chlapec. V Arkansase, v mestečku Quitman, sa odohrala jedna z najznámejších mestských legend tohto miesta. Práve kvôli tomu, že Quitman je jedno z najstarších mestečiek v Arkansase, je zdrojom mnohých mestských legend. Náš príbeh sa začína v dome číslo 65 na Mulberry Street, Quitman, Arkansas. V dome kedysi žil Benjamin Jackson, vyslúžilý vojak z druhej svetovej vojny. Naši hlavní predstavitelia, rodina Bettisová, sa do domu nasťahovali v roku 1954 s úmyslom založiť si rodinu a to sa im aj podarilo. Aline Bettis porodila syna Geralda, Floyda Bettisa. Rodina Bettisovcov bola známa pre ich príjemnú povahu a ochotu. Gerald však z tejto línie vybočoval, bol krutý, hrubý a rozmaznaný. Čo však bol na Geraldovi najdivnejšie, bol jeho záujem o zberateľstvo. Zbieral totiž psov a mačky. Na tom by nebolo určite nič divné, keby susedia nepočuli zvuky týraných zvierat tam, kde sa Gerald objavil. Údajne ich väznil po dlhú dobu pod krovi. Všeobecne sa verilo, že ich týral on sám. Kvôli tomu si vyslúžil prezývku Psí chlapec. Dlhoročný obyvateľ Nelda Kennedy potvrdil, že Gerald má problémy aj v škole. Deti ho šikanovali a brali mu veci. Bolo to, ako by chcel robiť zlé, aby upútal pozornosť. V jednom prípade, keď došlo k veľkému rodinnému stretnutiu na radnici v Quitmane, si Gerald vzal jedno zo starých lehátok, zobral si nejaké hrozno a ľahol si naň, aby ho pred všetkými zjedlo. To ale nebolo všetko. Jeho počínanie sa časom zhoršilo. Rodičov nechával prakticky uväznených v hornej časti domu a dával im jedlo, len keď to uznal za vhodné. V jeho dospelosti vraj mal skoro 2 metre a vážil okolo 136 kg. Polícii bolo hlásené napadnutie jeho otca, ktorý ho zbil a údajne aj vyhodil z okna, kde sa držal okraja strechy, dokiaľ neprišla polícia. Podľa Spring Sun Times jeho otec Floyd zomrel v roku 1981 po chorobe v jeho dome. Iní hovoria, že ho Gerald zhodil zo schodov a zlomil mu tak krk. Keď si susedia ostrihali magnóliu, ktorá pretrčala nad jeho záhradou, Gerald na nich vybehol a rozčudoval sa. Kennedy dokonca hovoril, že Geraldove oči v tme žiarili. Začiatkom 80. rokov Aline Bettis spadla a zlomila si bok, čo si vyžiadalo cestu do nemocnice. Zdravotná sestra na dôchodku, Hollabert, bola svedkom toho, ako Gerald zaobchádzal s jeho matkou. Citujem. Plieskal ju a hovoril jej, nechám ťa zatknúť, ak niekomu povieš, čo som urobil. Krátko po tomto incidente bola Aline Bettis umiestnená do ochranných služieb pre dospelých a natrvalo odstranená z domu. O niečo neskôr, Gerald postavil slnečnú miestnosť v zadnej časti domu a predával rastliny, ktoré pestoval, vrátane marihuany. Úrady ho zatkli na základe tohto svedectva jeho matky o jej zneužívaní. Gerald sa dostal do väzenia koncom 80. rokov a zomrel na predávkovanie drogami. Archívy Arkansas Democrat Gazette potvrdili smrť Geralda Floyda Bettisa v máji 1988 vo veku 34 rokov. Po smrti Geraldovej matky Aline zdedila dom Hollabirdina netier, Reba Carter. Zanedlho potom bol dom opäť na predaj. A jeho žena boli nasledujúcimi majiteľmi domu. Manželia však zažívali paranormálne veci, ako uviedla zakladateľka Casper, centrálna spoločnosť pre paranormálne aktivity Karen Shillings. Citujem. Povedala, že pred odchodom na nočnú smenu vypne všetky svetlá, ale keď sa vráti, svetlá sú opäť zapnuté, povedala Shillings. Žena si najskôr myslela, že takéto činy sú výsledkom votrelca. No potom sa začali diať ďalšie nadprirodzené udalosti. Raz sa po schodisku z horného poschodia domu vznášali mince. Mince sa zastavili a spadli na podlahu priamo pred ňou.
Po 6 mesiacoch takýchto udalostí bola manželka veľmi vystrašená a už tam nechcela žiť. Jedného dňa Tom pracoval na dome a videl muža, ktorý sa cez predsien pozeral do obývačky. Vyzeral ako vojak z prvej svetovej vojny, aj s prilbou. Vyzeral tak skutočne. A keď vošiel do obývačky, rozbehol sa za ním, no nikto tam nebol. Tony Weaver povedal, že raz položil na stôl nové slnečné okuliare a lieky na predpis. Počas toho, čo tam bol, povedal, že sa rozhneval kvôli svojej neschopnosti predať dom a povedal, citujem, tieto prekliaté strašidla, už ma nebaví starať sa o toto miesto. Povedal, že jeho komentáre zrejme niekoho nahnevali, keďže neskôr boli v okuliare aj lieky preč. Ak tam prividete niekoho, koho duchovia nemajú radi, budete mať zimomriavky a budú vám stávať vlasy dúbkom, povedal Tommy. Jedna pani, ktorá mala záujem o kúpu domu, priviedla so sebou svoju malú dcéru. Žena Weaverovej povedala, že jej dcéra je citlivá. Keď ženy prechádzali domom, dcéra sa zastavila na schodoch a povedala, že sa cíti veľmi smutná. Inokedy niektorí potenciálni kupci vedeli, že ležadlo v dome sa samo prevrátilo späť, ako by tam niekto sedel. Takto sa stalo prilepené po celý čas, keď sa na toto miesto pozerali. Ďalší záujemca priviedol so sebou svojho psa, aby si pozrel dom, ale zviera odmietlo ísť dovnútra. V roku 2005 Kasper skúmala dom. Prvýkrát si všimli studené miesta o 10 až 15 stupňov chladnejšie ako okolitá teplota v dome. Použil sa veľmi citlivý detektor elektromagnetického poľa, ktorý zachytáva všetky druhy elektromagnetických údajov a zachytili energiu, ktorá nemala vysvetlenie. Kate Schillings taktiež uviedla, že jej tým sledoval entitu cez kuchyňu, kde jeden z členov týmu mal pocit, že sa ho niekto dotkol. Keď v jednom momente vyšli von, aby si zobrali nejaké veci z auta, pozreli hore a videli tvár, ktorá na nich hľadela dole. Všetci traja členovia týmu Kasper boli svedkami tváre v okne, ale potvrdilo sa, že v tom čase hore nikto nebol. Druhýkrát tým použil médium, ktoré sa dostalo do kontaktu s tým, čo sa zdalo byť duchom Geralda Bettisa. Preklial nás a povedal nám, aby sme vypadli, povedala Schillings. Tým použil videokazetu na zdokumentovanie toho, čo sa považuje za ďalší dôkaz paranormálnej aktivity, vrátane gudvočok lietajúcich cez stenu a nevysvetliteľných blikajúcich svetiel. Hoci boli zábery z týchto výprav na lov duchov natočené pri dvoch príležitostiach, Schillings povedala, že efektnejšia páska chýba. Viacnásobné pokusy nájsť túto pásku zlyhali. Ak ste dopočúvali až sem, ďakujem vám za pozornosť. Taktiež ďakujem za nárast odberateľov. Momentálne máme 318, čo je super číslo. Hlavne preto, že som nič nemoc nepridával teraz. Je to vlastne preto, pretože ako mám novú prácu, tak teraz stále proste behám po nejakých festivaloch a je to ťažšie nahrávať videá a aj tie moje kurzy nejdú tak, ako by som chcel. Ale budem sa snažiť čo najpresnejších vydávať. Dúfam, že sa vrátime do starých kolají. Ale ďakujem za trpezlivosť, ktorú so mnou máte. A aj za všetky zliadnutia. Dúfam, že sa máte dobre, že ste zdraví všetci a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.